Ahojte, pozdravujem vás z francúzskeho mesta Marseille, kde sa dnes večer odohrá zápas Angličanov proti Rusom. Ja som už vo Francúzsku trošku dlhšie, asi 2-3 dní, tak sa poďme teraz pozrieť na to, čo všetko som stihol absolvovať. Zo Slovenska som odišiel v utorok do obeda a moja cesta smerovala cez Rakúsko, Nemecko, Švajčiarsko, Taliansko až do Francúzska. Mal som zo pár menších zastávok v Rakúsku na jednom krásnom jazere a takisto v Taliansku, kde som sa vyspal pri Miláne. No a posledné 2 dní som strávil v Nice a v Mentone, čo sú krásne pobrežné francúzske mestá. Moje prvé kroky viedli do akreditačného centra v meste Nice, kde som si prevzal svoju akreditáciu na celé majstrovstvá Európy, fotovestu a parking kartu. Fotovesta obsahuje 2 vrecká, do ktorých si dám do jedného akreditáciu na majstrovstvá Európy a do druhého si dám akreditáciu na konkrétny zápas. Túto vestu budem na sebe nosiť celý čas počas zápasu. Parkovanie je vyriešené veľmi dobre. Každé jedno mesto, v ktorom sa hrá, má takú kartičku, na ktorú sa nalepí číslo zápasu na nálepke, ktoré som dostal spolu s parkovacou kartou. To znamená, že keď mám povedzme parkovanie v Marseille, vystavím si za čelné sklo parkovaciu kartu, na ktorej budem mať nalepené číslo zápasu. Povedzme, že teraz sa bude hrať zápas číslo 6, čiže nalepím si tam 6 a s takouto parkovacou kartou ma pustia na štadión. Včera som sa bol pozrieť vo fanzóne v Marseille, kde premietali otvárací zápas majstrovstiev Európy Francúzov proti Rumunom. Bolo tam zhruba tak 20 000 Francúzov, vyzeralo to niečo ako náš festival. Bolo tam veľa atrakcií pre ľudí, boli tam ale taktiež veľké bezpečnostné opatrenia proti teroristickým útokom. Keď som chcel vojsť do fanzóny, 3-krát ma prehľadali. Aké sú moje prvé dojmy z Francúzska? Francúzi jazdia ako blázni. Dokonca by som povedal, že ešte horšie ako Taliani, ale je tu veľmi pekne, veľmi čisto, pláže sú skvelé a organizácia je na veľmi vysokej úrovni. Mal som zatiaľ tú česť prejsť okolo 2 štadiónov, jedného v Nice a druhého v Marseille. Tie štadióny vyzerajú naozaj famózne. Mnohí z vás sa určite chystajú na zápasy do Francúzska aj osobne a bude vás zaujímať, ako sa tu pohybuje cena jedla a pitia. Včera som sa bol nájsť v reštaurácii, kde sa ceny pizze pohybovali od 15 do 30 eur a čapované pivo, klasický politrak, najlacnejší stál asi 5 eur. Takže vôbec to nie je lacná záležitosť. Treba samozrejme nájsť takú, ktorá bude vám vyhovovať, ale vravím, po tých 5 eur za pivo a 15 eur za pizzu sa určite nedá dostať. Samozrejme, ak máte na mňa nejaké otázky, môžete mi ich napísať do komentárov pod toto video alebo na Facebook. Mňa dnes čaká zápas Marseille Angličanov proti Rusom, takže o pár dní čakajte samozrejme ďalšie videá. Ahojte.